Zajtra vás čaká posledné kolo v tomto roku s Michalovcami. Nie je to tak dávno, čo ste s nimi hrali pohár. Ukázalo sa, že to bol ťažký zápas, takže čo očakávaš od tohoto? Znovu ťažký zápas. V tom pohárovom zápase si myslím, že celkom solidne sme hrali v ofenzíve. Vytvárali sme si aj dostatok šancí, veľa pekných kombinácií tam bolo, len sme mohli streliť viacej golov, ale nefungovala nám úplne dobre defenzíva, pretože sme spravili také lacné chyby a boli sme za ne potrestaní. Tie Michalovce svoju kvalitu majú aj do ofenzívy a majú tam takých šikovných, nepríjemných hráčov, na ktorých si musíme dávať pozor. A to potrebujeme zmeniť v tomto zápase, aby sme boli lepší v defenzíve a nadviazať na tú ofenzívu a verím, že zvíťazíme. Tento raz si nemôžete pomôcť penaltami, takže asi budete chcieť vyhrávať už po 90 minútach. Každopádne ten zápas vám možno pomôže v tom, na čo si dávať pozor a možno nepreflákať ten záver zápasu. Tak áno, vychádzame aj v príprave na zápas analýzy nášho vzájomného zápasu, čiže tam najviac tých vecí ukazujeme a chystáme sa na ne. A v podstate my ten zápas, ten pohárový sme mali dlho pod kontrolou, len potom sme spravili také zbytočné chyby, ktoré sme nemuseli spraviť a verím, že tomu, keď sa vyvarujeme a budeme dostatočne efektívne v ofenzíve, tak si to domáce víťazstvo postrážime. Od toho posledného ligového zápasu so Skalicou prešiel nejaký čas. Môžeš povedať, či sa niečo zmenilo v tom zdravotnom stave kádra? Pozitívne je to, že Savidis si odstal ten trest, ak sa nemýlim, a čo tí hráči, ktorí nemohli hrať proti Skalici, môže niekto možno naskočiť vo štvrtok? Tam už sa nám to vykrištalizoval celkom fajn, že všetci hráči trénujú s mužstvom a uvidíme, koho použijeme v zápase. Konečne máme viacej alternatív a verím, že sa trafíme do správnej zostavy a že do víťaznej zostavy.